takéto crunchy kusy. Máme tu takúto novinku, je to proteínová granola s našim bestsellerovým proteínom vo vnútri. Ideme ju spolu ochutnať, takže poďme na vec. Nožničky, ja to nerada trhám, aj keď tu je taká línia na to odtrhnutie. Neviem, ste tým, že trháte alebo striháte, proste ja som vždy tým striham. Vy nemôžem vidieť krivé. Je crunchy. Sú tam kokosové čipsy. Je tam pufované prosto, to sú vlastne tieto guličky, čo vidíte. Je bez lepku, aj bez laktózy. Jediný alergén, ktorý je tam, sú oriešky a je tam soja. Soja je súčasť nášho proteínu. Máme tam soja, ryža, hrách, vlastne kompot. No, takže máme tam kešu ložičky. Slnečničové semienka. Je tam med. Ja osobne nemám až tak veľmi rada granul do mlieka. Veľa ľudí sa ma pýta, že ako sa jedáva naša granula. Podľa tá, čo je viacej oriešková. Niektoré mám viacej orieškové, niektoré mám viacej také, že je tam viacej vločiek, je tam viacej prosa a tak ďalej, tých obilovín. Tie sú podľa mňa vhodnejšie do mlieka a tieto sú skôr vhodné na jogurt. Či už rastlinný, alebo ako topping na kašu. Alebo, viem, mám extrémne rada, keď si napríklad spravíte, že mrazený banán na koliečka, dáte do mrazničky, ošupaný na koliečka nakrájany, to dáte do mixéru, dáte tam odmerku proteínu, dáte tam troška rastlinného mlieka, môžete tam dať napríklad mrazené ovocie, rozmixujete to, máte smoothie bowl, je to proste taká riadna masa, môžete tam dať lyžicu arašidového masla alebo akéhokoľvek masla a návrh si nasypete takéto crunchy kusy. Nádherný deň a to je všetko do mňa.